posledných 40 minút. Tak pôjde ako zvolík. A nakoniec môžeme mladí ľudia ísť do útoku. Ten si zázem to. My sme boli na bajku a vieš čo spravil? On ma proste začal naháňať metlo. Dobre. No, výborne je to, teda fakt. Dobre. Ojoj. No. Kaliaka dvakrát pozdravujú. Hráme červený! Alebo XX. Posledovky ste boli? Ako? Posledovky ste boli? Nie. Nie, ale XXX, ale to je také nič možná. No nie, to ja. Som si pamätal. Si čierňa. Tak potom nedal. Povítajme sa o internet. Dobre. Galo mi ho zabil. Alebo Pavlis. Áno, ale inak nie je nikto taký, čo... Čo to robí? Zosmiešný nám super, žltá karta. Aha. No! Len sa hrajte. Dobre, ale takéto strany. A čo akože máš? Frankára? Nie, voda za tebou. Gól 3-0. Daj ho dať beku na zem. Za seba! Dobre, chcel vykučkovať. Je také voda na zem. 3-0. Pičku. Nehrajeme biao. Koko, ten mu skoro ušlo. Ja ti poviem, keď bude tá akcia. Ale to hrajú na čo ako? Dobrá. Čakaj, Neymar má 11. Na párky? Deti. Ej, Mišo! Ja musím mať dať 69. Takže tam na ďalší rok 69. Keby som hral, tak by som si dal. Ej, teraz čo? Akurát na večer nejde. Kúpiť drevu peze, jedinám sa to draho. Ale ja ti dám 12 eur a ty mi to kúpíš. Capka a capky to líbí. To daj mne. Keby do strany išlo, ale... Hej, zase. Miloš, skok, Miloš! Ale škoda. To je vránka taký. Nie, počkaj, sa nehrám čempion. Zatiaľ nie, počkaj. Oj, Jovišo, keby to bol gól. To bolo neuveriteľné. Krútaj. Overátu chlapci. Dobre. Nie, ja som bol. To asi robil najlepšie. No nie na to, no, neviem. Počkaj, ďama. Takto, dobre prejde. Šmíka si s tým. A tak to treba. Ja o tom neviem. Nedá, dobre. Dobre. Ale rozbilo to zase, ne? Teraz zoberiem ešte Nie. Ona proste chodili furt ďalší, on má na pičovi osero, že proste potrebovali získať a on sa obetoval. On ich zobral troch dokopy
ale ešte niekde boli také... A to Janko môže hokať. Vaja, bratia! No? Druhá pička. Ale nekričia si naši, ale tak mlkvo. Janko! Offside! Neviem, čo bude budíček. Čo to je? Ovo, toto je ruky, až to dole. Jano. Dobrá, ale ja to mal tu pička, tu pička. A tá sa vybije, dajú pozície. A my nevedeli to. Možno vedia, ale si nevedeli. Čo je? Pozri sa, pekne. Červená šutovka sa na to má kapuču a to má... Aha. Adam tam je do... Nehýbaj sa zvlášť za tým. Ale... No, tam máš toho lavičkára. Z čoho? Lukáš? 516. A kdeže? Takže 516, 517, 500. Aha, vyprašli aj rukavice. Vie, čo myslíš? Nevolaj mu! Martin! Martin! Nevolaj mu! Prečo mu nemá volať? Však, lebo keď zavolám ho, on tak môže si tak, on sa nedoplatí. Neviem. A mu môže myslieť, že kde je. Aha, Nevolám po mne. dajom celkom? On to povedal, daj mu ten trpne takú povedal, že nepamätá. Aj. Čo? Čo? Ale sú to ďalší, nie? Sigma Rys od zdravého Sigma. Ty bývaš v ľudí? Nie, nerob to. Nie. Zase Jorielo, ale úplne lacne. Do neho, zožer ho.